Dámy a páni, vítajte, to som ja, PSGamer.sk, a vidíme sa pri hre Destiny a zároveň pri sérii PlayStation Útorok. Toto už je štvrtý a dneska si ideme teda rozobrať alebo pozrieť sa na túto hru, ktorá je taká vesmírna. A to sa mi zapáčila, aj v replay bola, videl som nejaké trailere na to. Fakt sa mi to zapáčilo, tak som si teda povedal, že si to stiahnem ako demo, natočím to pre vás do nového PlayStation útorku. Nuž, a vrhneme sa na to, počkáme iba, kým sa to načíta. A samozrejme by som chcel nájsť aj do PlayStation útorku takú hororovú hru, ale... No, viete... Také hororové hry som moc nenašiel, ak mám pravdu povedať. Tak, dobre. Takú to dáme. Language, čo sú tu, aké language? A naši dámy a páni, chcel by som vám ešte povedať, že mám pripravené pre vás to The Evil Within. A ak by ste chceli z toho sériu, mi určite napíšte, pretože vypadá to tak, že do maximálne 2 týždňov už budem ju mať, tú hru, a môžeme to natočiť. A dáme si asi Titan, mám taký dojem. Ale ja nebudem nič upravovať, stačí. Môže byť taký, tak je. Zatiaľ to vypadá dobre. Ono to vypadá troška jak Brink. Aj v Brinku ste si tak upravovali, OK. Tak poďme sa vrhnúť na to teda. Grafika sa zatiaľ javí famózne, ak to môžem takto nazvať. Pekná grafika tam je. Na to, že tá hra vyšla ako tento rok. Ak sa nemýlim, myslím 2014, pardon. Vypadá to zatiaľ huste. Majú tam normálne samopaly M4, ale to im tam asi moc nepomôže. Dávaj si pozor, kámo, alebo spadneš. No, zatiaľ to vypadá byť v pohode. Ačkať... No, nie sú tam. To sú na titulky, ale nejde to. Mercury became a garden world. Human lifespan tripled. It was a time of miracles. We stared out at the galaxy and knew that it was our destiny to walk in the light of other stars. But the Traveler had an enemy. A darkness, which had hunted it for eons across the black gulfs of space. Centuries after our golden age began, this darkness found us. And that was the end of everything. But it was also a beginning. Dobre, takže ideme na to teda. A fakt to vypadá huste zatiaľ. Fy.
Fíha. Tak do vás, do vás, ty kokšo, tiež tam boli takto auta šili ako na diaľniciach. Fakt to je zaujímavé. Dočkaj. Level. Ja chcem settings. Počkaj, počkaj. Subtitles, no? You don't know how long I've been looking for you. I'm a ghost. Actually, now I'm your ghost. And I'm blessed, tak. Well, you've been dead okay. A long time. So you're gonna see a lot of things you won't understand. This is fallen territory. We aren't safe here. I have to get you to the city. Hold still. Don't worry, I'm still with you. We need to move. Fast. We won't survive long out in the open like this. Let's get inside the walls. No, takže ideme na to. A zatiaľ to vypadá krúte. Do Call of Duty Modern Warfare, ne Modern Warfare, Advanced Warfare. Nie je to také, aké tam sú. Akože to sa mi moc za tej hre ako neľúbi, tie vysoké skoky. Ale neriešime Call of Duty, riešime Destiny. Dobre, takže teraz máme ísť hen tam hore, čo? Tak ale jak sa tam dostanem, počkaj. Aha, hen tam. Počkaj, počkaj, počkaj. To mám, mám taký dojem, že to je bol dáky tunel asi, alebo... No, dáčo také. Enter the wall. OK. Vidím tam. Čkej. Si tadial to čo? Môže byť. Som trošku padol dole. Pardon. Dobre. OK. I need to find you a weapon before the fallen find us. Aha, hen sú. Find a weapon. Nájdi zbraň. Dobre, ideme na to. O, oni tam sú? Počkaj. Tak to mám ísť asi pomaly, že? Oj, oj, oj. No to potom akože není nejaká hororová hra. Ale... aj tak... treba si dávať pozor. A kde je tá weapon? Krucinál. Počkaj. Aha, tu je. Počkaj. A vidím, mal som zobrať zbraň, nie? A kde je zbraň? Ojojoj, čo sa stalo? Aha, o ne, oni idú pre nás. I need a gun. Kde je? Aha, tu je. Rifle. Jaj, tu je. To čo je, aká puška? Hej, ale že to je normálne samopal toto. O, dobre, máme aj náboje. Takže, už ideme shoot. Shoot it the fucking, a ne, animals, alebo ja neviem čo to je. O, to bol taký... predátor. Kurde. Do prdele, tak toto teda bolo nečakané. To bolo nečakané. Ale je to hororová hra, je to normálna strieľačka, first person, aj svine! Ježišmaria. Oh.
Tak, a máš to ty hajzle. Počkaj. O, do prčice, do prčice, do prčice, do prčice, a máš to. O, to bolo pekné. Musíte uznať, že áno. Kurník! Už si dal pro mne. Počkaj, počkaj, zle som mieril, pardon. O, to bolo do hlavy, to som videl. Počkaj, počkaj, ja ho dám dole, to sa nebojte. Battlefield Forever, tam som sa naučil strieľať. No a najprv GTAčku, a to je nepodstatné. No poďme, vykukni. Počkaj. Ale zmizol. Aha, hen je. Tam je, už ho vidím. Aj po ňom. O, ne, granádáky. Ten vandal mi tam dáky granát hodí. Aha, veď aj to je. Aha, nie, to není. Oni majú ešte aj mená. Kto by to bol povedal? There's more ahead. Keep it up. Náboje! Ti šibe! O, 316 som mal, dobre. Takže idem potichučku, pomališky. Mám čas, netreba sa ponáhľať. Akože, ale fakt je to krutá hra, musím povedať. Aj keď ktorí to zle hodnotili, ja som dačo také videl, také recenzie. Ale mi sa to zatiaľ ľúbi. Aj keď je to síce iba demo. Čo je? Collect loot. Tak Assassin tiež tam si chodil a lootoval veci. Swamp. A special weapon. To je brokovnica. Pš. Dobre. Odori ti. Trip mines. Don't touch them. Nebo, nedotknem sa ich. Boom, boom, boom. Ale to mi nepomáha. O, ši, mili. Á, pane bože! Kto ma dáva? Greg! Greg ma dáva! Greg, nedávaj ma, nemám o teba záujem. Som šťastne zadaný s mojim PlayStationom. Tak ja sa cítim jak policajt, aký ne som... Sfetovaný ma takto sfetoval, takých žebráci a idú po mne teraz. Oh shit, tam bol Greg. Ja som ho videl. Videli ste tam? To bol Greg. Ahoj Gregu. Jak sa kúka. Ja ho dám takto. O, do prdele. O, tam sú ešte další. Utekaj. Á, pane bože, pane bože. O, ešte som stihol utiec. Tak to bolo teraz tesné. To bolo tesné. Kokšo, ale fakt je to úžasné, že sa mi ľúbi tie prestrelky. Tam je Greg. Už není. Ďalší. Koľko je tam Gregov, to by som nepovedal ani. A je dole. Greg je dole, dámy a páni. Greg je dole. A to čo je? To sú takí mimozemšťania, alebo čo? Ale je asi, áno. Je to možné. Hop. Dámy a páni, musím ale povedať, že na tieto staré konzole, akože jak je napríklad PlayStation a Xbox 360, akože ja nehážem ich teraz, že staré sú úplne škaredé, hnusné, nejdu tam hry. Práve že naopak, na to, z akých rokov sú, tak tie hry dávajú bez problémov. Dámy a páni, bez problémov, mne sa to tak páči. To je neuveriteľné. A tak tam dáva. Ak tu bude Greg, tak akože... Udám kopačky, lebo... O, nebol to Greg, nebol to Greg.
Bol to Vandal. Vandal ma dáva. Vandal, Vandal, chcípni! Už zomre, ale je tam aj Greg. Nie, to je Drag. To je Drag, dneska tu je Drag. Vandal, doprčíš aj s Vandalem. To bola hetka. To bola hetka, bola to pekná hetka. Vandal, Vandal, Vandal je dole. Ešte tam je ale Drag. Ale ten Drag mi robí starosti. Ale veď on pôjde dole. On pôjde kudnu. No, ešte troška. O, dopredu tam je ďalší Drag. Tam je ďalší Drag. Tu je ďalší týpek. Na to budem asi brokovnicu. Hop, počkaj, to bol Vandal. Kde je Vandal? Oh shit. Tu je Vandal. Oh, nice, nice. To je náhovno, že brokovnica má krátky dostrel. To je... To sa mi tak nelúbi. Oh, ma trafil. To čo sú? To sú navádzané strely? Alebo čo? Nemám granát. Oh, kurník. To bol Drag, to bol Drag. Rýchlo sa schovať. Teraz sa schovám sem. Dobre, život mám plný. To bol Vandal, to je Vandal. Oh shit. Oh shit, oh shit, henie, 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 henie. Sorry, to bolo dobré. The Divide. Old Russia, Earth. This was an old cosmodrome. There's gotta be something we can fly out of here. My pôjdeme na rakete asi preč. A takýto kozmodrom nie je nikde, prosím ťa. Čo to vypadá, jak nejaká žuvačka. Tak gulatá, alebo pokebal. OK. O, tank! O, doprčic, toto nebolo dobre. Incoming. Incoming. O, kurňa. O, kurňa. O, kurňa, kurňa, kurňa. I must hide. Čo ti šibe? Oni to zbúrali? Ou. Ne, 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 ne. Tam je taká loďka. Tá sa mi nepáči. Fallen ships, this close to the surface. Move. Move. Kam mám ísť? Fight through the fallen. No dobre. Takže ja sa musím prebojovať k víťazstvu. A čo to furt chodilo? Chodia na zem. Nech nám dajú pokoj. Ale to mám taký dojem, že Destiny je o tom, že vlastne civilizáciu zničili, ale neviem, možno je to tak naozaj. Ja som asi ale nepozeral o tejto hre nejaké detaily alebo niečo, takže tak. Tak. Musím ísť pomaly. Oni to tak kde budú, určite. Sa mi nelúbi tento zvuk. Tak. Toto sú také cesty, mám taký dojem, áno. Musím... Henie. Vypadá jak Spy z Team Fortress 2. Už ma videl. To je Drag. To bol Drag. Drag. Už ma našiel. Je tam aj ďalší Drag. Ale neviem, že či sú to ich také úrovne, akože... O, do prdele. To sú asi také ich úrovne, akože hodnosti. Mám taký dojem. Keď sa všetci volajú takisto. Oh, neprežil to Drag. Ani Vandal to neprežije. Viete prečo? Lebo mám brokovnicu. Čo ti šibe? To bolo dobré. To sa mi nepodarilo.
Toto chcem, to mi daj. On má málo nábojov. Veľmi málo. Shit. Svinia jedna. Hnusná. Tak. Musím to tak obísť. O, nevidel ma. Hoho. Ja sa by ma videl, to je blbosť, aby ma nevidel. Inteligentnejšia bytosť, ale prosím vás. A ja viem, že som... To kto bol? A čo ja viem? Mne je jedno, musím si zobrať náboje. Kurník, nepál po mne furt. Aha, to je toto. Tam je aj drag. Som si všimol, že tam je aj drag. Hej, drag ma nemá rád, ale ja neviem prečo. On je na mňa zlý, nie na... O, level up. O. Upgrade. Toto máme ďalší checkpoint. I'm picking up signs of an old jump shot. O, aký mám pekného vojaka. Počkaj. O, defense. Dobre, to mi je na nič teda. Find the ship. Dobre. A troška to vypadá jak Alien Isolation, ale fakt iba troška. Nejdem to porovnávať, ale ja iba hovorím, že to troška tak vypadá. Tak. A už ma videli! No prčic! Nebojte, ja ich dám dole. Tak. O, tu je ďalší drag. Kámo, tak to bolo dobré. To sa mi ubilo. Pane bože. Ďalší tam sú. Hej, drag, neschovávaj sa. Aj tak ťa vidím, ty lišák. Vandal! Vandal jeden zasraný. Ale to prečo tam bol? On tak vandalizuje strašne. Subclass. Dobre. Čo môžem mať už? Nexusie. O, dobre. Už mám asi granáty konečne. Dobre. Takže mám nájsť loď. Ale ako? Dobre, ti to doje. Dobre, ti to to je taký boss. Shit. To kam som hodil? To ja som tak kde prežhodil, to som nemal. Musím sa ošetriť. Pôjde po Vandalovi. Vandal už ma obťažovať nebude. A on si dobíja zdravie! To nie je fér. Kokos, to je blbosť. Dobre, granátik sa vyrába. Už iba troška zdravia má, už nemá zdravie vôbec. A to je taký smrad. Jak to, že si dobíja zdravie? Push L2.
Musím nájsť toho zmetka. Lebo loď už mám. Je to loď Luke Skywalkera. Tak. No a ide zase takto po mne. Dáme páni, zabil som bossa, ale musím sa schovať, lebo je sem ten roboty posrané, krpaté. Nezabil som ho, veď on tu bol teraz. Ten cigán. Ale to je možné, že aj títo smrady toto tak kecajú. Pane Bože! Nech mňa ty hajzle. Ale veď som ho zabil. Ja si pamätám, že som ho zabil. Svinia jedna. To není možné. Hej, on skapal, ja som ho videl, jak skapal. Á, nie, on má ešte hento. Počkaj. Dáme pani, on už zomre. Už tie granáty posrané. Teraz skapal. Teraz. Konečne. A je to. To bol Drag, ne? Nie, to bol Vandal. Alright. Let me see if I can get us out of here. OK, ideme preč. Dovidopo. It's been here a while. Hasn't made a jump in centuries. We're lucky the Fallen haven't completely picked it clean. Will tak som si zatleskal, ste počuli? I can make it work. Jaký transformer, jak opravuje loď. Ne, to ja už nebudem bojovať. O, ne, dobre, idem preč. A tu je taký pán šáteček. Určite to bude taký pán šatôček. Pán šatka. Tak mu budeme hovoriť. Že dámy a páni, všimli ste si to? Že ani raz som nezomrel. A to som ešte nikdy nehral. Ty kokos. Paráda. No ukáži, to bude ako pokračovať. Dám continue. No ukáži. Uvidíme. Ale možno nie. Možno to pokračovať nebude.
Welcome to the last safe city on Earth. The only place the Traveler can still protect. It took centuries to build. Now, we're counting every day it stands. And this tower is where the Guardians live. Parádne. A posledné mesto na svete, ktoré je bezpečné. Tak to není moc dobré. To není moc dobré teda, ale akože vypadá to huste. Musím povedať, že parádne mesto. Aj keď neviem, čo tam robí tá planéta, ale... OK, nechajme ju tam. Welcome Titan. No. To je také, ale také zaujímavé, že to demo už neskončilo. Welcome Titan, Commander Zavala. Can you help with some equipment? Kto je toto? Čo si zač? Toto neviem, čo teraz toho demo obnáša. Tak o tomu nechápem. Lebo toto mi skôr príde, aké by som hral internetové dačo. No. Dovolím si tvrdiť, že je to dačo po internete. Lebo ja som ešte nevidel v nejakej hre, že proste by len tak z prdele takto skákal. Že však ste videli toho panáka, čo došiel k nemu, len tak začal skákať, takže... Vypadá to tak, že to je dačo s internetom. Idem toto pozrieť. Tak. Povedz mi, čo chceš. Welcome to the fight. Back to the front, Guardian. Počkaj. A to je! Však to je oné. Už dačo, cez internet, len to nemôžu byť normálne vygenerované mená nadstavené do hry. No, netuším. Dobre, dámy a páni, takže, ja sa lúčim. Vypadá to na krutú hru, absolútne teraz to sa už asi nebude viazať k príbehu. Aspoň by som to netvrdil. Nebudem už nič skúšať, nechajme to tak. Ak sa vám videjko páčilo, hoďte tam like, napíšte mi komentár. A ak by ste chceli sériu, napíšte mi do komentáru. Samozrejme, ako hovorím, môže byť viacero hier ako séria. Vypadá to zatiaľ tak, že bude séria z Uncharted 2. Čo tam bolo ešte také? Čo sme mali? A ešte možno Batman. Neviem, ten Lego Batman, ale neviem. Mám ešte pre vás pár peciek prichystaných, takže ak sa videjko páčilo, hoďte like. Ak nie, napíšte mi do komentáru stručnú kritiku, prečo sa vám to nepáčilo. Ja to fakt potrebujem vedieť, priatelia a milí fanúšikovia, ale aj ľudia, ktorí ste len došli. Fakt to potrebujem vedieť a potrebujem... Vedia, či chcete z tejto hry vidieť sériu. Stačí dať like a napísať komentár, že chcete sériu, pretože táto hra vypadá fakt mega huste na to, že to je na PlayStation 3. Dobre ľudia, tak ja sa lúčim. Ahojte, užívajte si života, lajkujte, komentujte a bude svet lepší. Ahojte.